lebo už nemám miesto. Tak, dobre. A našerujem to, dobre? Tak. Perfektne, super. Takže ja to ešte raz začnem. Ak mám header, kliknem na neho a vpravo mám show view online, pozrieť online. Môžem si meniť farbu toho písma, hej, zase v tom headri, čo chcem s ním. Mm-hmm. Idem na ďalší. Mám tam otázku, máš oleje. Tuna sa môžem rozhodnúť prepísať ten text, ktorý si označím, tu si vyberiem font, size, či chcem bold a tak ďalej, tu sa vyberá farba, hej, tam je biela, necháme bielu. Ak by som tam chcela pripojiť link, alebo ho dať doľava, do stredu, doprava, pridať link, tak všetko tu môžem dať website. Okay? Takže ja ho nechám v strede. Niekedy sa mi zdá, že sú príliš veľké medzery, tak tu na je line spacing. Takže ja môžem tie medzery trošičku zmenšiť, alebo to dať úplne. Hej, tu na mám proste možnosti, kde tie line spacing. Takže ja to teraz takto nechám. Mne sa to páči, ako je. A tam sme menili fotografiu, hej. Takže fotku chcem zmeniť, dám replace, ja ti potom nahrajem, kde si tie oleje nahraješ. Ono sa ti to otvorí My Files a tu na si dáš pridať fotku. Takže ja teraz zmením fotku. Okay. A s tou fotkou zase na ňu, keď na ňu kliknem, tak vpravo vždycky môžem s tým dielom pracovať. A môžem ju meniť minusom na menšiu. Tak, ako sa mi páči. Dobre? Dokonca tú fotku môžem dať doľava, do prostriedka, alebo doprava. Ja ju nechám v prostriedku. Dokonca, ak by ju niekto chcel, tak ju môžem skryť na mobiloch, aby to nevideli na mobile. Lebo na mobile niekedy sa to je rozhádzané. Takže tu nám dávam modré tlačítko, ja to zatiaľ nechávam tak. A prepisujem text. Tu na je napísané hi first name, ak ich tých ľudí chceš oslovovať. Ak nie, tak toto si dáš preč. Čiže to každého osobne osloví podľa mena? Áno, presne tak. A to, kde sa to nájde, je zase v hornej líšte, len si musíš posunúť doprava túto obrazovku trošičku. A tu na sa ti ukáže tento takýto dzink. A tu na si môžeš napísať, že oslovuješ ho prvým menom alebo priezviskom, alebo tam môžeš dať hej, priezvisko, alebo tvoje meno, to je jedno. Alebo e-mail, takže oslovujeme prvým menom, takže ja tam dám hello, first name. No, to je skvelé. Hej, len teraz neviem, mne sa stalo, neviem, pretože to je americký a oni píšu najprv priezvisko a potom meno, tak si to prosím ťa skontroluj, že či ti to tam nebude hádzať priezviska. Lebo tak, ako si to nahadzovala do toho zoznamu, mala si napríklad Mária Kováčová, hej? A my máme Mária ako prvé meno, ale oni to, jasne. Mám taký pocit, že to treba skontrolovať. Takže tu naprepíšeš text, hej, zase si ho označíš a ja neviem, pozývam ťa, bla, bla, bla. Tu na som ja dala ako link na webinár, ktorý si vytvorím. A toto už vlastne nepotrebuješ potom. Alebo tu na napíšeš prihlás sa, ja neviem, 10 minút pred začiatkom, aby sme mohli začínať na čas. Toto nepotrebujem, čiže toto všetko povyhadzujem vonku takto, tým košom. Hej, ani toto nepotrebujem, ani v zásade toto nepotrebujem. A teraz tam potrebujem dať tlačítko na ten webinár. Tak, tu nám mám layout. Tu nám je message, hej, čiže toto mi ukazuje na každý tento jeden blok, čo s ním môžem robiť. A keď idem naspäť, tak sa mi tu objavia basic blocks. A ja tam môžem pridávať image. Takže tu na si môžeš dať seba a tu na si vyberieš ďalší image. Keď ho tam nechcem, dám ho preč. Alebo tam si môžem pridať text, keď mi nemám dosť. Alebo v tých základných blokoch si pridám tlačítko. To, čo teraz chcem. Takže si ho dám tu.
a zase na ňo kliknem a môžem ho upravovať. Takže vidím, že tu nám treba dať URL, takže ja tam teraz dám zoom dotera. Tu si prepíšem text. Link na webinár. A tu nám si teraz prepíšem, neviem, Ariel mi vyhovuje, ale chcem, aby to tlačítko bolo väčšie. Chcem, aby bolo guľaté alebo hranaté. Hej, to je jedno. Mm-hmm. Tu si vymením farbu, akú chcem, takže ja ju tam teraz len tak proste dám. A chcem, aby bolo veľké to tlačítko. Mm-hmm. A chcem, aby bolo vľavo, uprostred alebo vpravo. Mm-hmm. A vlastne teraz už mám link na webinár. Väčšinou ja dávam dve tlačítka. Tak aby som už, lebo tu už mám nalinkovaný ten Zoom, aby som to nemusela znova robiť, tak si ho môžem zdvojiť. Keď si ho zdvojím, tak toto je prenášač a prenesiem si ho tu. A mám link na webinár, takže každý teraz klikne na ten e-mail a vidí ho tam, hej? Super. Ja to ešte raz zopakujem. Do tohoto textu môžem pridávať bloky. Každý blok, keď na ňo kliknem, tak môžem pracovať s ním vpravo. Ak chcem pridať, tak je tu tlačítko Back, kde sa mi ukážu Basic Blocks. Napríklad by som ešte chcela, že aby tu bola medzera, tak tu je Spacer, tak ho tam dám. Vidím, že sa mi to posunie, on tam není vidieť. Hej, zase dám Back. Chcem tam dať zdieľanie na sociálnych sieťach, môžem si to napojiť, aby ma sledovali. Hej, zase dám Back. Super. Chcem tam dať video. Video si nahrajem, dám si ho na YouTube, tu si hodím URL toho. Keď niečo nechcem, tak si to vymažem preč. Dobre? Keď si tam dám link, tak link opravujem. Tu nadám URL Zoomu, tu napíšem text, tu si prispôsobím font, veľkosť, tu je farba a veľkosť tlačítka. OK? Úžasné. No a teraz mám celý e-mail vytvorený a ja si ho chcem uložiť ako šablónu. Takže dám si save a tu mám save as my template. A tu nám si napíšem pozvánka na webinár. A s týmto e-mailom potom môžeš pracovať a dáš create. A vidíš, že to je saved. Takže potom ho už nájdeš neskoršie, keď dáš klik design, tak môžeš ísť do moje šablóny a vybrať si tento e-mail a zase s ním pracovať. Ale my ten e-mail teraz chceme poslať. Takže máme test a preview, lebo si to musím otestovať. Tu sa ti automaticky zobrazí tvoja adresa a oni celkom rýchlo chodia, tie e-maily, takže ti to príde do tvojho e-mailu. Úžasné. Hej, a skontroluješ si, či si tam naozaj dala správnu, hej, tu nám, ja som tam dala iba Ačko, ako ten e-mail bude vyzerať. Trošku dlho sa to načíta teraz. Ako ten e-mail vyzerá, či sa fotka otvára a kliknem si naozaj, či ten link, ja tam teraz nechcem, lebo to je ten, čo sme na ňom, či ten link naozaj je ten správny, buď ho tu navidím a ja si na to klikám. Čiže skontrolujem. Ak je to správne, tak idem ďalej a idem na next. Takže kliknem na next. A kontrolujem. Hej, ty tu máš pozvanka na webinár, neviem, čo zolej mi. Viem, že tento list pôjde, ja si dám naše e-maily, že to spojujem s tým. Hej, ty tam budeš mať tú skupinu, tí noví klienti. Že sa to bude volať bla bla bla. Že som tu dala tí noví klienti, ja si tam dám naše e-maily, dobre? Teraz. Mm-hmm. A vidíš, ešte predtým, než to urobím, tu je zelený, lebo to mám vyplnené. Tu nie je, lebo som zabudla mm-hmm. recipients, mm-hmm. takže dám tam naše e-maily, kliknem, pridám a už mám tu pťapáka. Mm-hmm. Design už som si vytvorila, vidím ho tam. Ak by sa mi niečo nezdalo, tak ho vždycky môžem. No a teraz idem, buď to pošlem teraz, alebo si to naskedžulujem, kedy chcem. Takže kliknem a chcem to poslať napríklad zajtra o 7.30 ráno alebo 7.45 AM, PM, na to si daj pozor, hej. Ja to chcem ale poslať teraz, takže urobím send message a môžeš to odoslať.
Ja si vždycky do každého zoznamu, ktorý tvorím, pridávam aj samu seba. Vytvorila som si naše e-maily, aby to prišlo aj mne. A tu, keď pošleš immediately, tak je dôležité počkať tých 50 sekúnd a nič nerobiť, než sa to odošle. Hej? No a keď počkáme tých 40 sekúnd, vlastne v podstate my ani musíme, lebo ja chcem ti ukázať, že ten e-mail bol odoslaný. Zanka, na tom YouTube, keď si nahrávam, to dám normálne nahrávku a to mi tam zostane len pre mňa? Áno, to si budeme ukazovať na budúcom webinári, lebo na budúci webinár, čo je budúci útorok, ale od 8 ráno, neviem, či vstaneš, ak nie, tak sa samozrejme s tebou dohodnem na nejakú inú. Ja som o pol 8 hore, ale nekomunikujem. A tam si ukážeme, ako nahrať video a ako si vytvoriť jednoduchý web, aby to bolo na Instagrame, kde môžem dávať potom linky. Takže to je príklad ďalší. Super. Takže teraz mi to odoslalo ten e-mail, hej? A ja sa pozriem a idem do e-mail marketingu. Ja tu mám, pretože už mám webináre pripravené na budúce, tak budem hľadať. Vidíš, tu je napísané, že to teraz bude odoslané. Ešte to nebolo. Asi som to dala na 10.41. Aha, hej, lebo ono sa to posiela. A tu navidíš, potom si môžeš, ešte to môžeš stále zastaviť, ale my sa tým nebudeme zaoberať. Ideme sa pozrieť na tvoje templates. A tie sú tu. A toto, čo si teraz si vytvorila, hej, ja som to uložila ako template, pozvánka na webinár alebo také niečo. Template je čo? Šablóna, pardon. Šablóna. Hej, a ty, keď si uložíš, pozri sa, tu je tá šablóna, tak už nemusíš zase vytvárať všetko. Ja si tu dávam upozornenie hodinu pred, link na e-mail marketing, hej, upozornenie 5 minút pred webinárom, upozornenie 1 deň pred webinárom, aby som to furt nemusela tvoriť. Úžasné. Tu si dokonca ten template môžeš aj odtiaľ vytvoriť, hej? A už prišiel ten e-mail, takže ja sa môžem teraz pozrieť, už bol odoslaný. Hops, tu je. Naše e-maily. Schválne ho otvorím v obidvoch, čiže otvorím ho tam, kde mi prišiel a ja si to posielam na dva e-maily a takto ten e-mail vyzerá, hej? A otvorím ich, otvorím tu jednu. A ja sa môžem pozrieť, to je tento e-mail, a môžem sa pozrieť na štatistiky, kto to vôbec otvoril. Takže pozriem sa na štatistiky. Poslala som to dvom kontaktom, môjmu mužovi a mne. A keď si pozriem štatistiky, tak viem, že to bolo doručené dvom. Ešte trošičku. To je veľa vec toto. Hej, je to skvelá vec, hej. A za 15 eur mesačne, či za 13, to je proste bomba. A teraz majú nejakú akciu, že sa môžeš na 30 dní prihlásiť na plusko, lenže ja som to nakoniec neurobila, mne toto stačí, takže jej, jak sa to dlho otvára. Asi je internet slabý. Skúsim ešte raz, dobre? Perfektno, teším sa z toho. Fakt. No, ty tam proste vidíš presné adresy, kto to otvoril. Takže, keď mi napríklad niekto z tých webinárov hej, tvrdil, že to otvoril, že si to pozrel, alebo že si pozrel video, tak ja som to presne vedela, kto si to nepozrel. Ale, hej, čiže štatistiky ešte raz. Dúfam, že sa to teraz otvorí. A uvidím tam, že otvorila to Zuzana Walsh, ale neotvoril to Walsh Gifts Martin Walsh. Nechce sa to otvoriť. Ja rozumiem tomu zvonka, to je v pohode, to je v poriadku. No. A ono si to tam nájdeš. Takže. No, nechce sa to naloadovať, neviem prečo. Tak, toto je GetResponse, ale ešte sa poďme pozrieť na jednu dôležitú vec, a to je, ty si už zoznamy máš vytvorené, hej, máš vytvorený už prvý template, ktorý si potom vpravo nezabudneš uložiť, ale my musíme si ešte pridať files and images, súbory a fotky. A to si môžeš urobiť dopredu. Takže ty si pridáš nový folder. Ty tam nebudeš mať nič ako ja, hej, ja tu mám dotera, no, PDF a tak ďalej. Takže tu si napríklad dáš fotky oleje. Hej, vytvoríš si oleje, nový súbor. Ten sa, a
a teraz na neho dvakrát klikneš a iba do toho súboru si budeš pridávať oleje. Zo svojho počítača, takže ja tam teraz len tak ako niečo pridám, čo mi príde, môžeš tam dávať videa, môžeš tam dávať audio, môžeš tam dávať PDF-ka, hej, takže ja tu skúsim dať PDF-ka webinár 2, otvoriť a je tam. Add do olejov. Všetko, môžeš si pridať, tu nám máš napísané všetky formáty, ktoré tam môžeš pridávať. Máš tam, zásoba je, neviem koľko, tých gigabajtov, hej, 2 gigabajty, to je proste, pozri sa, ja tam mám 1 gigabajt, hej. Takže tu nás sú všetky súbory vymenované, ktoré môžeš používať. Tieto fotografie používáš buď JPEG alebo PNG. Ja doporučujem pre e-maily JPEG, hneď poviem prečo. Všetky tu na videa, audia, MP3, M4, AVAV a tak ďalej. Hej, všetko tam môžeš dávať. Úžasné. Prečo, a teraz otvorím niečo iné. Pre e-maily doporučujem formát PNG, teda pardon, JPEG. A dievčatám som doporučila aplikáciu, ktorá sa volá Image Opt-in. Takto to vyzerá. Je to v tom e-maile aj vyfotené, čo si dostala. Aha, tu si stiahneš zadarmo a teraz pozri, ja ju takto otvorím v svojom počítači a vyberem nejakú fotku. Počkaj, ktorú... nevidím teraz. Aha, pardon. Sa... Hej, hej, dobre, ok. Ja musím to stop sharing a znovu. Takto. Dneska sa tak teším, to je skvelé, skvelé, geniálne. Hej, hej. Takže ešte raz ti otvorím. Aplikáciu si nájdeš na počítač. Volá sa Image Opt-in. Fotku som dala do toho e-mailu, ktorý si dostala. Takto si ju otvorím a ja napríklad vytvorím nejakú fotku, hej, tu nás som napríklad s tebou a je to originál fotka. Zduplikujem si ju, aby som si nechala originál a vidíš, že keď ju zmenším, tak mi ušporila 38%. Dievčatá mi nechceli veriť, že sa zmení kvalita, ale kvalita sa veľmi nezmenila. A vždycky sa ti uloží tá fotka tam, kde si ju mala. Takže táto fotka už je mini. Takže ja keď chcem si zachovať originál, tak si zduplikujem tú fotku, ak chcem si zachovať originál, hej. Vytiahnem si ju napríklad na plochu a v tom Image Opt-in si ju teraz tú fotku zmenším, aby v e-maile sa rýchlo otvorila. Čiže tu na vidím, že mi zabrala 36%, mi ušporila. A túto fotku potom, počkaj, a túto fotku potom dávam do toho, na tie image. Takže ja to teraz tu nafiknem, hej. Vyberiem tú fotku, niekto mi volá. Aha, to zavoláme potom. Čiže to bola táto fotka, tak ju tam dám. A ona sa mi nahraje rýchlejšie a v e-maili sa rýchlejšie uloží. Takže ju tam nahrajem. Mm-hmm. Je to taká pomôcka, treba sa s tým vyhrať. Ja si najprv vždycky, vidíš, už je tu. A keď tú fotku tam chcem dať, tak buď ju i cez e-mail, alebo každá fotka má vlastné URL, ktoré si môžeš skopírovať. Takže to sú files. Mm-hmm. Ja si ukladám PDF-ka zvlášť, aby som mala všetky PDF-ka, ktoré tam dávam. Čiže ty môžeš vytvoriť nejaké PDF, nejaký e-book si tam môžeš dať, ako správne používať levanduľu. A každý tento PDF má svoje URL, takže ja ho tam môžem do každého e-mailu vložiť. Do tlačítka. Takže tu si skopírujem URL, alebo ja si to otváram, aby sa mi to nestratilo v novom linku. Asi som teraz zrušila šerovanie, že? Mhm. Takže otváram si to v novom okne, vieš, v prehliadači, aby som potom tú adresu mohla skopírovať. Takže keď som tu v e-mailoch a tvorím nejaký e-mail a chcem tam dať tlačítko,
tak si potom už iba tu naprejdem, skopírujem si túto adresu a každý, kto na to klikne tak, ako vám posielam, tak sa mu toto otvorí a on si to potom môže stiahnuť do počítača tu na. OK? Jasne. No. Na budúcu hodinu alebo lekciu budeme robiť Simple Shop. Dievčatá mi ale povedali, že oni to nevyužívajú, lebo dotera nemôže predávať ako e-shop. Ale chceli sa s tým predsa len... Predávame. Hej? Dobre. Takže toto je systém, kde si môžeš nahodiť produkt. Takže predstav si, že chceš rovno predať nejakú levanduľu, dajme tomu. Ja ti teraz ukážem produkt, ktorý môžeš predávať. Takže buď môžeš aj zadarmo dať nejaký e-book, alebo videonahrávku, alebo audionahrávku, alebo fyzický tovar. Takže ja zvolím fyzický tovar, dám test, alebo nebudem voliť fyzický tovar, ja iba ukážem nejaký fyzický tovar, dobre. Idem napríklad, počkaj, to je anglicky, krabička na čaj maľovaná. Takže ty si vytvoríš produkt, ktorý si pomenuješ, takže v tvojom prípade by to bolo levanduľa. Prvý názov je pre teba a druhý je ten, ktorý sa bude ukazovať. Nahraješ si tam, ako to vyzerá, tie fotky z počítača. Tu si dáš cenu v eurách, tu si nedávaš nič a uložíš si ten produkt. Každý ten produkt sa skladá z verejnej stránky, to je tá stránka, to je ako keby web, ktorý keď ty im pošleš, tak oni tu budú napísané, ako správne používať lemon, olej lemon, bla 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 bla, a potom tam budeš mať tlačítko predať. Každý produkt má svoj formulár, kde mu zadáš, koľko množstva chce, že je to objednávka, spôsob platby. Zatiaľ nemôžeš, neviem, či máš PayPal, platiť bankovým prevodom. Tu na všetky náležitosti e-mail, meno, priezvisko a tak ďalej sa vytvára formulár. Potom je ďakovacia stránka, v ktorej oznámiš, ďakujeme za nákup oleja. Olej vám príde do 5 pracovných dní. Hej? Stránka po uhradení, ďakujeme za úhradu, váš výrobok vám príde za 5 dní. A teraz, každý produkt má kód pre vloženie. Takže tento produkt má URL adresu. Tá prvá adresa, to je tá stránka akoby webová, ktorú keď ja otvorím tu, takže predstav si, že toto by si buď poslala do tlačítka, hej, že levanduľu teraz si môžete kúpiť, alebo pozrite sa, ako sa s ňou pracuje. Takže tu bude levanduľa a 5 použití. Ináč krásne, teraz máš príspevok, ako variť s tými olejmi. Hej. A tu dole budeš mať cenu 15 a kúpiť. A on keď na to stlačí, tak ho to preformuluje do formulára a tu bude napísané levanduľa počet kusov. On si zvolí 2. Teraz si zvolí poštu, Slovenská pošta, 4, to si tam všetko dá nastaviť. Spôsob platby, bankový prevod, tu na to všetko vyplní a dokončí nákup. Sú tam aj obchodné podmienky a tak ďalej, všetko mám spracované tak, aby sa to dalo použiť. Takže toto budeme robiť a k tomu natočím presné video, ako to používať. Perfektne. A ešte v rýchlosti nazdielam mobil, to, čo budeme robiť na budúcu hodinu. Perfektne. PayPal si idem nastaviť. Výborne. Hej, aj bankový prevod a ty máš vlastne firmu, takže i čo si tam nastavíš? To normálne na internete to asi spravím PayPal a tam ma to bude navigovať. Áno, vieš, tam si všetko. Áno, áno. Nechce mi to nazdielať mobil, počkaj, ešte skúsim raz. No, perfektne. 2. No, normálne včera to fungovalo a dneska connect your Wi-Fi to Alouet. Môže byť nejaký slabší. Aha, počkaj, už viem, kde je chyba, lebo nie som na rovnakej sieti, musím byť na rovnakej sieti s obidvoma aj s mobilom.
aj tu, ale som na rovnakej sieti. Alouette. A Alouette. Som na rovnakej sieti. Tak neviem prečo. Skúsim to ešte raz. Včera to normálne šlo, ale predvčerom to nešlo. Takže... Uvidíme, či to pôjde. No, tak to pôjde inak. Ukážem ti to na veľkom počítači. Neviem, prečo to nejde. Desktop. Šup. No, existuje tzv. Aplikácia Milkshake. M-S-H-A. M-S-H-A. A tu. Ktorá je zadarmo. Pracuješ s ňou v mobile a je to taký malý web, ktorý si môžeš sama vytvoriť. Ja som to navytvorila a tento sa hneď nazdieľa na Instagrame, takže ty si teraz napríklad nový recept, ako variť s lemonom a s metou. A tu nám môžeš dať odkaz napríklad na ten príspevok. A môžeš tie príspevky tvoriť niekde inde a tu by si napríklad dala kúpiť levanduľu, kúpiť lemon. Napojila by si to na Simple Shop a tí ľudia by si to mohli kúpiť. Alebo mi napíš, alebo mi zavolaj. A takýchto stránok si môžeš vytvoriť o sebe, o tvojej spoločnosti, koľko chceš. Ja som vytvorila dve a každá z nich má vlastné URL, takže to môžeš dať do e-mailu, nazdieľať na Facebook, hej? A tak ďalej. A toto sa naučíme tvoriť, lebo dievčatá nemajú web a na Instagram sa ti to automaticky pripojí. Môžeš tam vidieť, koľko ľudí na to kliklo, na čo kliklo, na akú stránku a tak ďalej, je tam štatistika. Aplikácia je zatiaľ zadarmo a je aj pre Android, aj pre Apple. Super, super, super. No, takže...